Nové nebezpečenstvo vo mne celkom vymazalo to predchádzajúce. Zachytilo ma len zopár prvých kvapiek, ale aj tak som zmokol. Stojím mokrý ako myš. Vonku sa ochladilo aspoň o 3 stupne. Stojím celkom pri vchode, trasiem sa. Pokúšam sa nemyslieť na to, čo mám za chrbtom. Vytesňujem to, ako sa len dá, ale čím menej si to všímam, tým viac mám pocit, že sa na mňa zozadu valí čierna temná gula plná neznámych útrav. Už to nevydržím a blesknem fotoaparátom. A v tom chvíľkovom svetle sa pokúšam nájsť miesto, kde by som si sadol a oddychol si. Zrazu som neuveriteľne unavený. Neviem, či to je ochrana pred stresom alebo následok stresu. Alebo mi len veľmi prudko poklesol tlak, či sa mi minul cukor v žilách. Dovlečiem sa k miestu, ktoré sa mi zdalo suché a bol tam kameň vhodný na to, aby som si naň sadol a oprel sa chrbtom o stenu. Uvedomím si, že presne nad tým kameňom sú nakreslené všelijaké haky-baky, ale je mi to jedno. Sadnem si, opriem sa a v sekunde sa dostanem do akéhosi zvláštneho polospánku. Viním v ňom nebohého otca i matku a zase sa objaví aj ten škriatok z minulého sna. Ťahá ma za ruku niekam preč. Mama je celá v bielom a otec má na hlave čierny klobúk. Neviem prečo. Otec klobúk nikdy nenosil, pomyslím si. A potom vidím tmavú priepas, padám do nej a ako padám, všade vidím všelijaké pokrivené tváre plné nenávisti a strachu. Strašne to tam smrdí.